Takže čaute, ja vás dneska vítam u môjho nového videa. A dneska si ukážeme... No počkajte. No okej, ide mi to. A dneska si ukážeme zase Happy Wheels. Takže... Počkajte, nie, som tu. Takže som tu zase a ideme hrať Happy Wheels. Ale mi to tako nejde. Takže sa tu baba. Vidíte, polievku. Ja som tu. Takže som tu. Načítala sa mi to práve. A čakáme na to. Takže, ako prvé, som malý youtuber. Nedávate mi veľa subscribe-kov. Prosím, ja by som ocenil aspoň tých 10, aby ste mi dali každý, čo pozeráte na subscribe. Ja viem, že to je také, že ja s to nutím, ale ja som skoro vždycky ani ho nepoznám, toho youtubera, a som mu dal proste subscribe. Veľa dám subscribe-ov. Takže, prosím, ak ma pozeráte, tak mi dajte prosím vás subscribe. Ja viem, som chcel natočiť toto. Happy Wheels, Minecraft film. Ale mi sa nepodaril. Takže som mi nepodaril, ale skúsim to rýchlo napraviť. Toto kamarátom spraviť. Musím dať pridať bublinky. Ako viete, bublinky. Ja budeme veľmi kamaráta nepočuť. A mňa počuť do také blbé. Lebo on to bude písať na Minecraft. Neviem, ako ho to bude nutiť. Alebo budeme survival spolu. Budeme sa behať cez Minecraft. Ako ja budem vraveť. On bude písať. No, dneska sa mi to tak dlho načítala, počkajte, lebo už skoro polku videa sme nič nespravili. Tak už som tu, kamera ma trošku zdrá. A ideme na tom, takže... Máme si prvý level! A môžete mi tiež vytvoriť takto level. Hral som to. Poďme na to. Idem spraviť pre vás. Sakra. Otvár sa dve. Sakra. Vieš, aké to je ťažké komentovať tú hru a hrať? Úplne je to ťažké. Fakt zavidím, ktorí to dokážu. YouTuberi! Pomoc! Nie. To si robíš ako prdel, nie. Dobre. Neviem, že mám to takú portál. Hej! 1, 2, 3, 4, 5! 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15! Jo, dal som to na 15. pokus. Gratulujem všetkým, ktorí ma sledujú. Som dostal to na takýto pokus. Len to krátke videá, lebo mi to veľmi nie, ale mám spraviť, že to bude sa dlhšie robiť tie videá, hej? Mám to spraviť, ale nevravím. I believe I can fly, bitch. Oh, bitch. Dobre. Ďakujem, že si ma zachránil. Si super. Či čo tam píše? Okay. To bol môj starký, ty kuky. Dinosaur. To zabijem. Daj mi. Mňa zožer. Nemôžem starkého. Pterodaktyl. Pozor, bič. To je úplne hrozné. Jo, hej, musím ísť tu na, lebo... Čo je za vôbec? Vodopádi. Jupiu, bitch! Musím sa tam chytiť, čo? Bitch? Jo. No, takto. Zetko. Šap. Jupi. Robíte, ja to dám, hej. Ja to dám. Počkajte. Ja vám sa hneď ozvem. Dobre. Jo. Ja som vám vravel, že ja to dokážem. Áno, som Tero. Uhnite mi z cesty. Jo, som to vyhral. Hupio. Dobre, ja vám hneď za potom
sa ozvem, keď budem vidieť ďalší. Ja som to zase z tohto videa. A sakra, toto nie. Mne to vždycky trošku vadí. To si nevšimajte, hej, ak to fakt bude vám vadiť, tak ja to môžem. Už mi to ide, takže Limbo. Hráme Limbo 2. To som ešte nikdy nehral. O, Limbo, skoč! Limbo, dobre. Uvidíme sa u ďalšieho levelu. Ja som tu, máme otecka so synom. Otecko, ideme na lyžovačku. Vlastne, ideme na Escape. Pozrieť Goga a ostatných youtuberov, napríklad Explo ako je a takéto. A pri tomto videu by som pozdravil všetkých youtuberov, ktorí sú na svete. Uvidíme sa v ďalšom videu. No, v ďalšom leveli. Tak. Fakt, prepáčte, keby ste chceli, ale ja to musím tak strieľať, aby som čo najmenej času zabral. Pokémon! Či ako? Neviem, čo to je. Aby som čo najmenej času zabral, lebo viete, ja môžem natáčať iba 10 minút a keď to moc prehnem, tak potom mi to tam vypne. Takže... V tej vode šíbe, pozrite. Ja normálne na nich ako neplávam, ale jo! Nedám to. Takže ja spravím na to také salto. No poď! Ty sprostý. Ketchup. Ketchup. Ty sprostá hviezdica. Čo chceš? Nerob! Sprostá hviezdica. Poď preč, ty koky. Ty Uvidím sa v ďalšom videu. V ďalšom leveli. Tak som v ďalšom videu. Hneď som zomrel. What? Toto tam si reštart. Jo, poď. Takže toto je fakt také ťažké. Ja som king. Som zomrel. Uvidím sa v ďalšom leveli. Som to zase v ďalšom leveli. To je také BMX fix. Čo? Ne, moje telo! Uvidíme sa v ďalšom leveli. Toto level si môžeme dať postavu. A je to Santa Claus! Ospravedlňujem sa. Santa Claus, poď! Santa Claus. A tam, sorry, Santa Claus. Prepáč, ale... Je východ. Čo? Dárečky. Neviem, čo mám rovno robiť. Uvidíme sa v ďalšom leveli. Máme tu Classic Happy Wheels. To chcem vidieť. Máme fakt málo minút. Sakra. Ja som ešte živý, nebojte. Moje druhé dvojča. Tak uvidíme sa v ďalšom leveli. Som v ďalšom leveli. A ideme na to. Sakra! Restart level. Rýchlo. Dávaj si pozor. Áno, som ho dobre. Ticho. Au! Uvidíme sa v ďalšom leveli. Alebo vám dneska poviem, toto je na dneska všetko. Keby ste chceli odo mňa ďalšie videá, dajte like, aby som vedel, že to mám točiť. Ak tak napíšte to, čo mám točiť, keby ste chceli. Napíšte, čo mám točiť ešte ku tomu. Lazita server. Server. Takže napíšte mi. A ak, čo mi napíšte do komentárov, ja to možno skúsim sprazniť a zatiaľ čus. Počkajte. Zatiaľ čus.